Spišské folklórne slávnosti sú jedným z najvýznamnejších festivalov tradičnej kultúry na Slovensku. Každoročne prinášajú pestrý program plný ľudovej hudby, tanca, remesiel a zvykov, ktoré uchovávajú bohaté dedičstvo Spiša. Po polstoročí čaká najväčší folklórny festival Spiša Veľká zmena. Vždy niečo začína a vždy niečo končí, takže my sme uzavreli tých pekných, krásnych 50 rokov a posúvame sa vpred. 51. ročník chce odštartovať nový koncept, nové vízie, nové spolupráce. Chce priniesť inováciu, otvoriť sa novým návštevníkom a novým možnostiam. Nové bude aj miesto ich konania. Spišské folklórne slávnosti, ktoré sa prevažne konali v areáli Spišského Salaša pod Spišským hradom, sa už v tomto roku uskutočnia na Podlesku pri Hrabušiciach. Chcem však povedať, že spišské folklórne slávnosti počas svojej existencie, respektíve počas svojho vzniku, vystriedali viaceré miesta. Nebolo to vždy len na Spišskom Salaši, oni sa organizovali aj v meste Spišská Nová Ves, aj v Levoči. I keď sa miesta ich konania menili, organizátorom bolo vždy Spišské kultúrne centrum a knižnica. Naším zriaďovateľom je Košický samosprávny kraj, ktorý pochopiteľne finančne prispieva do tohto festivalu, ale nie len financiami, ako by sa zdalo, ale v prvom rade, alebo predovšetkým a najmä nami zamestnancami Spišského kultúrneho centra a knižnice, ktorí teda tento festival plnohodnotne pripravujeme. Rozhodnutiu o tom, že spišské folklórne slávnosti sa presunú na Podlesok, predchádzali dlhé rokovania zástupcov Spišského kultúrneho centra a knižnice, Správy Národného parku Slovenský raj a obce Hrabušice. Aj s naším zriaďovateľom sa rozhodlo, že Podlesok je tá najlepšia vyhovujúca možnosť, čo sa týka vybavenosti priestoru, parkovacích kapacít, ubytovacích, stravovacích kapacít a takisto aj samotný priestor autokempingu, kde je to uzavretý priestor. 51. ročník spišských folklórnych slávností sa tento rok teda uskutoční na novom mieste s novým konceptom a zároveň aj v novom termíne. Dokonca sme boli úspešní aj v internej výzve nášho zriaďovateľa. Tradície inšpirujú inovácie a odtiaľ čerpáme nejaké finančné prostriedky, čo opäť rozšíri a umožní takú lepšiu technickú vybavenosť tohto festivalu. Spolupracujeme pochopiteľne aj so Správou Národného parku Slovenský raj. Budeme dodržiavať všetky ich opatrenia. Festival realizujeme mimo hlavnej turistickej sezóny. Bude sa konať konkrétne 21 až 22 jún 2025. Dôležitý dôvod, prečo sme termín festivalu taktiež zmenili. V tom čase sa taktiež koná festival v Helpe. A ten už nám výrazne odoberal aj účastníkov, aj návštevníkov. Tak to nemá odvahu, nevyhráva a občas teda aj tým odvážlivcom šťastie praje. Takže ja pevne verím, že je to správny krok a že táto zmena prinesie festivalu, že ho posunie výrazne vpred.